Každý v sebe srdce nosí a každý v ňom nádej má, že raz príde, že raz stretne tú, čo mu je súdená. V každom niečo dobré je, v každom láska dozreje. Láska len prebudí, iba ona tú moc má. Keď vytrvá v jednom srdci, v druhom lásku vyvolá. V každom niečo dobré je, v každom láska dozreje. Každý ľúbiť sa naučí, každý túto schopnosť má, každý lásku si zaslúži, kto má srdce do korán. V každom niečo dobré je, v každom láska dozreje. Každý v sebe srdce nosí a v ňom nádej pramení, že raz stretne, že raz príde ten, čo mu je súdený. V každom niečo dobré je, raz ho láska zohreje. A vy tu čo postávate? Čo? Nemáte čo robiť? To vám mám variť a robotu vyhľadať. No. A ty tu čo robíš? Dobré ráno. Ty dám dobré ráno. Dobré ránko. Dobré ránko. Tuším si sa nie veľmi dobre vyspal, muž môj. Hrnček teplého mlieka ti náladu popraví Zuzka. Ty, Zuza, netreba plýtvať, treba viacej predať. A ty čo krájaš taký hrubý? Nie zo svojho, čo? Ale ani na seba, ani na seba. Tak. No, choď. Ale už aj. Vieš ty, muž môj, prečo si vždy taký mrzutý? Prečo? Lebo sa z chuti nenaješ. Ešte aj toho, čo sám vložíš do úst, ti je ľúto. No len ty nemudruj, ja mám vždy dosť. No, lenže iba ten môže dobre a s chuťou pracovať, kto je sytý. Lepšie pracuje ten, kto vie, že za prácu dostane zaslúženú odmenu. No a ty nie len, že iným, ale ani sebe nedožičíš. No a výsledok? Slabá práca, zlá nálada. Ty hovoríš, ako keby si mala skúsenosti s jedením. Čo ty môžeš o jedení vedieť? Ja nič. No, ty len zo vzduchu žiješ. Alebo vieš? Ale... No, aby som ti pravdu povedal, ja som ťa ešte z toho stĺpa vzduch cicať nevidel. A pritom zo dňa na deň ty vyzeráš voľako lepšie. Ale ja? No, ty. Ale ja? A dokonca opeknievaš. No, prvá vstávam. Aj ja som lačná. No tak sa hneď najem. Čo? Vzduchu, zo stĺpa. No veď sám vidíš, že ani teraz nejem. No len aby. Len aby. No, a choď si už po svojej robote. Nepostávej. No čo tak hľadíš? Iba mi tak zišlo na um. Prečo si sa ty so mnou vlastne oženil? Milého slova mi nepovieš. Pekne na mňa nepozrieš. Tu si ma ako slúžku mohol najať. Iha. A vidíš, toto mi ani na neprišlo. Ale tomu je tá hrabajka všetkému na vine. Tá mi len o tom ženení stále húdla. Ale veď ja jej ukážem, ja len príde. Matúš! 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 Nože hýbaj sem! Volali ste na gazda? Že či volal? Už pred hodnou chvíľou. Poď,
Poď sem. Sadni si. Bližšie, musím sa s tebou dôverne pozhovárať. Matúš, veď ty si tak povediac moja pravá ruka. Vieš, ja tebe len vždy dobre chcem. Ja ťa mám rád. Aj pred tou žembou som ťa zachránila. Vidíš, sám som do nej spadol, ani neviem ako. Hádam ste sa zalúbili, nie? To som ťa zalúbil. Počarila mi tým, že nič nie je, iba zo vzduchu žije. A teraz? Čo teraz? Vári to už tak nie je, alebo? To je tá otázka, čo ma najviac trápi. Nie je a pozri, ako vyzerá. Zo dňa na deň lepšie. Je to možné? No povedz, Matúš, to je to možné? Či ja viem, gazda, no ja neviem, ja zo vzduchu nežijem. To je veľká škoda. Gazda? No. A možno, že ten stĺp, no lepšie tu cezeň vzduch prúde, alebo tu máme lepší vzduch. Zaručenie, že tu máme lepší vzduch. To je jasné, že tu máme lepší. Len či si ona aj niečo iného, okrem toho nášho dobrého vzduchu. Nedzobne. Tu zob, tam zob. A majetok je? To je tá otázka, čo ma strašne trápi. Iba že naraz badám, že som na mizine. No, Matúš, to musíš na ňu dohliadnúť. Musíš na ňu dať pozor. Ja? No prečo nie? Ale vy sám by ste mali, lepšie by ste sa presvedčili. Ale ako? Povedz, ako? No jednoducho, gazda. Keď si ozaj dačoho zobri. Juj, zobne. No tak si zobne, no kde? No pri peci. No pri peci, kde pre ostatných varí, nie? Pravdu máš, ale... Ale ako je to dokázať? Ako ju prichytiť? No to je jednoduché. A čo? Hovor. No jednoducho... Komín. Čo komín? No ona pri peci. No. A vy? No vy v komíne. Všetko uvidíte a hneď ju prichytíte, nie? V komíne. V komíne. Matúšku, ty si len hlavička vnútra. Už ma tam aj priviažeš. Hneď teraz ma tam priviaž. A jej povedz, vieš čo, jej povedz, že som musel odbehnúť do vedľajšej dediny niečo vybaviť. No, hýbaj, čo Dobre. chceš? No, ja len či si neubližíte, gazda. Neboj sa, komín je široký. Ty ma mocne priviažeš, aby som do ohniska nepadol a odviazať ma prídeš, až keď bude obed uvarený. No. Skôr nie, môžeš si aj z hotového zotnúť, Matúš. No keď inak nedáte, gazda. Choď už, choď už, Matúš.